Čo mi najviac pomáha v boji s rozšírenými pormi a pigmentáciami po akné? Pravidelné používanie retinalu. Ja používam tento od K-Secret Sol 1988, 2% lipozomálny retinál. Na retinál si vaša pokožka musí vybudovať toleranciu, takže začíname veľkosťou hrášku na celú pleť a postupne túto dávku zvyšujeme 2-krát za týždeň, 3-krát za týždeň až každý druhý deň. Výsledky pravidelného používania retinálu sa dostavia po 4 až 8 týždňoch, tak okrem toho je to zatiaľ najúčinnejší anti-aging, takže čím skôr začnete, tým lepšie.